Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia, vítame vás na dnešnom slávnostnom vianočnom gospelovom koncerte v priestoroch kresťanského spoločenstva Poprad. Prosím, aby ste všetci prišli dnu, zaujali svoje miesta, pretože oficiálne začíname. Je to už takou tradíciou, že vždy takto pred Vianocami vlastne organizujeme takýto gospelový vianočný koncert a sme veľmi radi, že tohto roku ste prišli v takom hojnom počte. Veľmi sa tešíme, že ste prišli, že ste prijali naše pozvanie a naozaj som veľmi rád, že vás vidím toľkých na tomto mieste. A s láskou sme pre vás pripravili celý tento program, celú tú scénu, všetky tie veci a verím, že sa vám to bude páčiť, verím, že budeme mať spolu dobrý čas. A bude to dlhé zhruba ako jeden taký celovečerný dobrý film, takže nejaké 2 hodinky plus minus. Takže prajem vám príjemnú pohodu, príjemný zážitok, príjemný čas a ešte prečo gospelový, prečo vianočný koncert a prečo taký bohatý program. Neviem, či ja som sa minule tak zamyslel nad tým, neviem, či ste sa zamýšľali nad tým, že kedy je vlastne človek bohatý. Viete, kedy je človek naozaj skutočne bohatý? Viete ho? Katka, ty vieš? Keď má veľa peňazí. No samozrejme. Aj to je dobré mať veľa peňazí, ale ja som minule šoferoval v aute a úplne ma napadlo tá myšlienka, že kedy je človek bohatý. A úplne spontánne mi prišla odpoveď, že keď životom ideš spolu Boh a ty, tak si bohatý. A preto vlastne tento koncert gospelový, lebo budeme spievať piesne, tak ako aj vianočné sviatky sa spájajú s narodením Spasiteľa Ježiša Krista, takže aj my budeme spievať piesne práve o Bohu. A verím, že aj týmto časom, ktorý strávime takto spolu, sa k nemu priblížime. Ale prv než začneme, ja by som chcel medzi nami privítať ešte pána viceprimátora mesta Poprad, Pála Gašpera. A ja ťa poprosím, Balo, poď na aspoň pozdraviť pár slovami. Dobrý večer vám prajem všetkým. Presne toto oslovenie som mal prichystané, čo povedala Katka, takže ešte raz, vážené dámy, vážení páni, drahí priatelia. Ja som nesmierne rád, že takéto podujatia, aké je dnes, sa organizujú, pretože Vianoce, áno, sú sviatkami pokoja a mieru, ale nie je to len taký pokoj, že posedme si, oddychnime, najedzme sa, napíme. Existuje vo svete aj niečo viac než materiálne hodnoty. A človek môže byť bohatý, aj keď toho nemá veľa. Môže byť šťastný, aj keď je možno chudobný, ale môže zažívať peklo, aj keď je miliardár. A ja by som bol rád, keby aj dnešný večer sme sa tak zastavili, zamysleli nad tým, čo je okolo nás, čo sa nám tlačí do našich domácností z televízie, z rozhlasu, z rozličných médií a aby sme naozaj tak triezvo odsunuli materiálne veci na druhú koľaj a povedali si, že to, čo je v nás, čo je ľudské, že to je oveľa dôležitejšie, než to, že či máme hodne jedla a hodne všetkého. Ja z celého srdca všetkým nám prajem, aby sme mali krásne, požehnané Vianoce, šťastný nový rok v plnom zdraví. A takisto nám všetkým prajem, aby sme stretávali len takých ľudí, o ktorých môžeme povedať, že sú to ľudia s veľkým L. A aby o nás, každý, koho stretneme, mohol povedať, stretol som človeka s veľkým Č. Tak pekné sviatky. Veľmi pekne ďakujem za príhovor a teraz by sme začali prvým číslom nášho programu a k nemu poviem len krátko to, že prežili sme tento rok, neviem ako vy, ale mne prešiel strašne rýchlo tento rok a bol veľmi rýchly a zažil som veľa rôznych vecí, dobrých, zlých, veselých, radostných, ale aj vážnych. A tak sme sa rozhodli, že začneme tento dnešný program trošku vážne. Začneme ho vážnou hudbou. Vlastne našim prvým hosťom je naša dobrá kamarátka Barbora Pirohovičová, ktorá študovala v Poprade na základnej umeleckej škole. Vyštudovala vlastne niekoľko rokov klavíra, od 8 rokov sa venuje klavíru a teraz študuje na konzervatóriu v Prahe a pripravila si dnes pre nás prelúdium D-dur opus 23
číslo 4 a Preludium G-moll opus 23 číslo 5 od Sergeja Rachmaninova. Takže vám prajem príjemný zážitok. Thank you.
Tak ďakujeme Barborke Pirohovičovej. Myslím, že to bolo krásne a je úžasné, že je toľko talentov, je toľko rôznych štýlov hudobných, tak ako aj to pozadie možno také zvláštne bolo, ale bolo pestré. Ale niekedy aj život je takýto pestrý, rôzne farby, rôzne situácie. Takže, ale mne sa to veľmi páčilo osobne. A ideme na ďalší program. A ja už poprosím hudobnú skupinu Rakľom. Je to skupina, ktorá je pod vedením Jana Gažíka. Ináč prezradím túto hudobnú skupinu. Už tu máme tretí rok po sebe. Tento vianočný koncert robíme takto už po tretí rok. A mne sa veľmi páči táto skupina, lebo je živá, temperamentná, radosná. A verím, že aj takéto piesne budeme teraz počuť. A táto skupina pôsobí v Spiskej Belej v takej misijnej práci pod vedením Jana Repku, ktorý je tiež tu medzi nami. Jano, prosím ťa, postav sa, že môžeme ti zatlieskať. On o ničom nevie, ale je to veľmi vzácna práca, ktorú tam robia. Veľa zmenených ľudských životov je tam a je to veľmi, veľmi dobré dielo, veľmi dobrá práca. A práve tam pravidelne slúži táto skupina Rakľom. A niečo ďalej by nám o tej skupine mohol povedať Jano. Tak ešte vyzerá, že zapnú. Ja musím povedať, že ja som tiež navštívila Romany Archu, bola som tam robiť nejaké rozhovory a v Krížovej Vsi majú vlastnú budovu a naozaj táto práca je veľmi ťažká, ale je veľmi krásna. Títo všetci ľudia sú výsledkami tejto práce a máme ich veľmi radi. Takže vlastne povedala si skoro všetko. No, sme vďační, že sme sa obrátili hlavne k Pánovi, že môžeme slúžiť aj pod vedením ako nášho pastora Jana Repku. A verím tomu, že nie je to niečo, to, čo vzniklo, tak to nevzniklo z človeka, ale je to z Boha, z Ježíša Krista, lebo naozaj naše životy sú zmenené a je dobre žiť s Pánom. Takže asi tak. Prosil mikrofón, ďakujem. Aj k tejto prvej pesničke by som chcel niečo povedať. Zložil som ju, ja vlastne aj melódiu, aj text. Je to rómska pieseň, ale rozpráva o tom, že vlastne mnoho ľudí obviňujú Boha, že čo mi Boh dal a tak ďalej. Ale je veľmi dôležité naozaj prosiť Boha, lebo ľudia zabúdajú poprosiť. A aj v Božom slove je napísané, že proste, hľadajte, aj klopte a bude vám otvorené a že jeho ruka nie je prikrátka, aby nás zachraňovala, aby nám dala veci do života, aby zmenila naše životy, jeho moc. Takže prajem vám príjemný zážitok. Angen Durkinen Andre Mirora Mesom drom Chachiben Mesom drom Chachiben Tumaro Chiriben Tu penjal roden Angen Durkinen Andre Mirona Sondrom Chachiben Mesondrom Chachiben Tumaro Chiriben Saboroso mangas Tu amendes Tiro as nane cikno Te telame Chiriben Mesom drom Chachiben Tumaro Chiriben Tu penjaroden Mangen Durkinen
André Mirona. Mesom dron čači ben, mesom dron čači ben, tu baro čivi ben. Signo, te te lamo.
požehnaný Boh a Otec Pána nášho, ktorý dal Syna svojho za nás, ho za nás, na chválu svojej slávy, on umilostil nás. Otec Pána nášho, ktorý dá Syna svojho za nás, ho za nás, na chválu svojej slávy, on umilostil nás, nás. Mesiáš, Mesiáš, vševládny Pán, táto posledná pesnička je ešte vlastne rómska. Tiež som ju zložil a aj otextoval. A hovorí vlastne o tom, že aby sme nestratili zrak, že Ježiš je vlastne centrum všetkého. Lebo aj tento svet, aj veci obdivujú vesmír, že aký je veľký, ale zabúdame na Stvoriteľa. Že naozaj Stvoriteľ je Ježiš Kristus. Skrze Neho a pre Neho všetko toto je. Všetko toto máme, môžeme užívať.
aby sme naozaj boli takí kristocentrickí, aby sme nezabúdali na Krista. Tu salvare de sare pu Tu salvare de saroka Tu salvare de sar saboro so in devla Nikona ne kai su sar sal tu Tu salvo del varo Chavo le de blescro
náladu noča vole devle skro. Tu pagal le menge scherizo. Tu salo del baro, del baro, tu salo chavo devle skro. Yeah. Ďakujeme skupine Rakľom. Bolo to veľmi dobré a akurát pre mňa to malo jednu veľkú chybu, že je tu malý tanečný parket pre všetkých. A ja rád tancujem, takže jak začali tie prvé tóny, hneď som mal chuť vybehnúť a tancovať, vravím Katke, že či nejdeme, ale to by sa nehodilo sem. Ale pripomenuli mi veľmi, celé to ich vystúpenie mi pripomenulo jednu vec. A ako ste si všimli, myslím, tretia pieseň, to bolo o narodení Spasiteľa. A dovolte mi, aby som prečítal trošku niečo z tejto knihy z Biblie. A, lebo veľmi to korešponduje s tým, čo sme práve videli. A tam je napísané, že ako sa narodil vlastne Spasiteľ, ako prebiehalo to narodenie Pán Ježiš Kristus. A tam je. A boli v tom kraji pastieri, ktorí nocovali na poli, strážili si v noci stádo a hľa anjel Pánov postavil sa vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila i báli sa bázňou veľkou. A anjel im povedal, nebojte sa, lebo zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Takže ja si nejako takto predstavujem veľkú radosť. A naozaj je to radostné a v tejto radosti budeme pokračovať ďalej. Našimi ďalšími hostiami sú Ondrej Straka and Friends. Vznikli iba v roku 2014, čiže je to naša najmladšia kapela. Ich pôvodným zámerom bolo nahrať CDčko, vstúpiť hlbšie, ktoré si budete mať možnosť potom aj kúpiť. A tohto roku boli dokonca finalistami súťaže Košický zlatý poklad s piesňou Mám rád život, ktorú nám aj dnes zaspievajú. A ja ešte prezradím, že táto kapela, ja ich mám veľmi rád, lebo poznám ich osobne, sú to skvelí hudobníci. Bubeník Jožo Zahradníček nám pomáhal aj naše CDčko robiť v roku 2014 a za jeho vydatnej pomoci sa nám aj podarilo ho spraviť. A naozaj sú to skvelí muzikanti, sú to aj učitelia na základnej umeleckej škole a ďalej už nechám slovo im. Ďakujeme veľmi pekne, sme veľmi radi, že tu môžeme byť a veľmi radi by sme vás naučili jeden veľmi jednoduchý refrén našej prvej skladby, ktorú aj Marek spomínal, a to je Mám rád život. Tak skúste si s nami zaspívať teraz. Za ho, čo ťa trápi, raduj sa s nami a skáč. Veď život je tak krásny, tiež sa veď len jeden máš. Skúste s nami. Čo ťa trápi, raduj sa s nami a skáč. Keď život je tak krásny, tiež sa veď len jeden máš. Toto tu piesem práve pre teba. Mám rád život a živé farby a živých ľudí, čo žijú. Krásny
Ďakujeme veľmi pekne. Ďalšia pieseň blízko nás, z nášho albumu Vstúpiť hlbšie, ktorý aj Marek spomínal. Je takou, dá sa povedať, skladbou, ktorú ľudia, povedzme, ohodnotili najlepšie z albumu. Pamätám si, keď sme ju písali, alebo aj text, keď som písal, tak som premýšľal nad tým, ako povzbudiť ľudí, pretože táto pieseň hovorí, že netreba vzdávať nič, pretože víťazstvo je blízko nás. Takže tento refrén je veľmi jednoduchý. Viem, že je blízko nás. Čo? Víťazstvo. A my vieme, že tým víťazstvom je Boh, je Ježiš Kristus, takže je to víťazstvo. Blízko nás. Cítiš, že ako kráčaš, hoci veľa znášaš, vietor strácaš vo svojej plachte. Niekedy vnímaš, že sa to rúti, všetko v tvojom vnútri, tie plány, čo kedy. Zemi zráža, všetko to s tebou máva, no ty vstávaš a ideš ďalej. Správa búrka zas k tebe mierí, zostan plný viery, už iba kúsok a budeš v cieľ. Bez boja víťazstvo nie je, a ty to vieš. Tak bež a neprehraj, na dosah ruky je tvoj cieľ.
Ďakujeme veľmi pekne. Skladba Blízko nás. Skladba Vstúpiť hlbšie, taktiež z albumu, ktorý sa takisto volá Vstúpiť hlbšie. A je to, keby som mal povedať k tej skladbe veľmi jednoducho, tak určitým spôsobom vyjadruje to, čo sme vtedy v tom období skutočne cítili, pretože ako všetci vieme, tak tento svet vie byť dosť povrchný, vie byť dosť taký, že proste tvrdý a veľa vecí sa klže po povrchu a práve táto skladba je určitým vyjadrením nás, ktorí sme túžili vstúpiť hlbšie do vzťahu s Bohom, do toho, aby sme vnímali tie veci, ktoré Boh skutočne vidí a ktoré my nevidíme, tie jeho sny, ktoré on sníva a my sme ich nesnívali, chceme ich tiež snívať. Miesta, kde je živá voda, chcem vyššie lietať a vznášať sa a dýchať čerstvý vzduch. Tam, kde si ty, tam je sláva a moc a nádej pre tých, čo ťa hľadajú srdcom celým. Chcem snívať tvoj sen, tvoju vôľu poznať, zatúžil som. Chcem bývať s tebou a v tvoji tvojej skrýšu pevnú mať. Tam, kde si ty, tam je sláva a moc a nádej pre tých, čo dôverujú tvojim slovám. Chcem bývať s tebou a v tvoji tvojej skrýšu pevnú mať. Tam, kde si ty, tam je sláva a moc a nádej pre tých, čo dôverujú tvojim slovám. Ďakujeme pekne.
Srdce moje ti spieva,
za to, čo si učinil pre mňa. Som dojatý tvojou láskou. Miloval si ma skôr, než som bol. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem, Ondrej, bolo to super. A pre mňa to bol osobne veľký zážitok, lebo poznám tie piesne veľmi, veľmi dôverne, lebo bolo to roku 2014, ho vydali? 15? Jún 15. V roku 2015, v júni, vydali toto CDčko. Ja som ho zobral do auta. A tak ako bolo toto také osobné vyznanie Ondra, naozaj veľmi pekné, a aj to CDčko pre mňa sa stalo takým osobným, lebo sme si ho dali do auta, do prehrávača, do auta. A stále, keď sme išli autom, išli sme do Chorvátska, tam sme sa aj s Ondrom stretli potom, a tak moje deti, sedmičku, sedmičku, to bola tá, ktorú spievali blízko nás, tak sme sedmičku, potom druhý, nie, osmičku, tak sme rýchle dali osmičku a tak to išlo. A potom sa udiala taká zvláštna vec, že sa nám pokázal prehrávač. To CDčko sa tam zaseklo. A rok sme počúvali Ondra Straku. Takže celý rok nám išiel Ondrej Straka, preto tie piesne, mám k ním taký blízky vzťah. Ale už po tom roku... A po tom roku už toho bolo dosť, tak sme to nakoniec dostali nejako vonku. Ale som rád, Ondro, že si prišiel a myslím, že to bol skvelý čas. A teraz privítame ďalších hostí. Našimi ďalšími hostiami je James Evans so svojou kapelou. James pochádza vlastne z Veľkej Británie, z Walesu, ale má írsko-škótske korene, takže tieto prvky sa prejavia určite aj v hudbe, budete to môcť počuť. Na Slovensko prišiel v roku 2000, oženil sa tu, má manželku a 4 deti, najmenší prírastok, kým prišiel pred 7 týždňami, takže gratulujeme. A James, tiež taký osobný priateľ, lebo takisto v roku 2014 nám pomáhal robiť CDčko, nahral tam krásne husle, ktorý poznáte to CDčko, tak viete, že sú naozaj krásne. A ja už sa veľmi teším na to, čo nám zahrajú. Takže James Evans. Je to úžasné byť tu a ja sedím dopredu a že pozerám na všetci, čo hrali a povedali, že oh, wow, tak zažijem. To, ako máte dobrý čas to teraz? Áno? Rozumiete moju slovenčinu? No, super, hlavne. Thank you.
Moc ďakujem. To je Mišo. On je zo Štrbí, ale mne je Litovský Mikuláš. Litovský Mikuláš, že? Hej, je čo Litovský Mikuláš, je trošku blízko. A tu je Rastio z Prešova. My máme ešte viacej v kapele, ale bohužiaľ nemohli byť tu dneska. Tak nevadí, ne. Ale v pohode. Ja vidím im stále. To pesnička hovorí o radosť. A radosť je fakt dôležitá v tomto smutný svet. A niekedy nemusí byť smutné. When the joy of the Lord moves upon my heart, I will dance like David danced. When the joy of the Lord moves upon my heart, I will dance like David danced. Woo! Whoa! Oh, damn. When the joy of the Lord moves upon my heart, I will dance like David danced. Joy of the Lord moves upon my heart, I will dance like David danced. I will dance like David danced. I will dance like David danced. Whoa, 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 whoa. Len dajte strana. Oh. To je najhlasnejšie. A teraz vy. Oh. Oh. To je dobré. A ešte raz vy. Oh. Oh, ne. A teraz vy. To je dobré. Všetci spolu! 3, 4! Si espíritu! Si espíritu de Dios es mi corazón. Hoy yo danzo como David. Si espíritu de Dios es mi corazón. Oh, yo danzo como David. Oh, yo danzo, oh, yo danzo. Oh, yo danzo, oh, yo danzo como David. Oh, yo danzo, oh, yo danzo. Oh, yo danzo como David. Oh, yo danzo. Oh, yo danzo como David. I will dance like David. Espírito te me ešte raz. Wow. Você é super.
po anglicky Vianoce je Christmas, Christmas. A vlastne, že to je veľký vec teraz, že ľudia hovorí Xmas, ako Xmas. Vlastne, že pre mňa to je taký trošku divné, lebo Christmas je Christmas, ako takto napísané, Kristove omša, takto je po anglicky. Vlastne, že keď dávaš X, to chýba niečo, vyzerá ako pre mňa matematika. Ako, že... nejaké veci v živote nemôžeme hľadať také logické, ako vedeci hľadajú neviem čo, ale vlastne, že toľko veci nemôžeš počítať hviezdy napríklad. A, je toľko zázrakov okolo nás a ľudia, veľa ľudia v živote veľmi zabudne, že zázrakov existuje. Môj viera je v Bohu. A veľa hovoríme o Bohu a teraz mi nepadlo, že čo by som povedal o vás, že aký ste veľmi dôležité, každý jeden druhý. Že ste milovaní, ak ste prijatí. Potrebujeme rozšíriť lásku medzi nás. Nech Poprad byť milovaný mesto.
just see your face.
sa zatmelo, odsúdený na smrť bol spasiteľ. Pribitý na kríž, krv vylieval za nás, on porazil zlo, vykúpil nás. Spievaj, haleluja, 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 spievaj, hale
oslávený na veky je, vyvýšený na veky je, skriesený, on je živý, on je živý, na veky je, na veky. Práve teraz sa nachádzame na vrchole nášho večera. A mali sme tu veľa, veľa, veľa cenných hostí, vzácnych hostí. Ale viete, ja by som chcel teraz privítať toho najvzácnejšieho hostia. Viete, veľakrát hovoríme, že o Vianoce sú dobré. Na Slovensku hovoríme, sme veriaci ľudia. Ale počúvajte ma, veríme tomu, že on je živý. Ako ste videli ten klip, ktorý tam šiel, tak bol zabitý. Ten, o ktorom sme na začiatku hovorili, že prišli anjeli a zvestovali nám veľkú radosť, že sa narodil spasiteľ. Tak tento spasiteľ jedného dňa bol zabitý. Jedného dňa skončil na kríži. A ľudia, viete, on 3 roky chodil po Izraeli, kriesil mŕtvych, uzdravoval nemocných, otváral oči slepým, očisťoval malomocných. Tento Ježíš napríklad povedal, že odpúšťajú sa ti hriechy. Tento Ježíš, keď nábožní ľudia sa zhromaždili a chceli ho nejak nachytať, lebo sa im vymýkal nejako z ich konceptu, a tak ho chceli dostať jedného dňa a doviedli jednu ženu, ktorú pristihli pri cudzoložstve, že proste cudzoložila. A hovoria mu, že pane, náš zákon hovorí, že takéto hriešnice máme ukameňovať. Čo hovoríš ty? A viete, čo Ježiš povedal? Zohol sa a niečo písal prstom do piesku. Niečo tam písal a ešte povedal týmto nábožným ľuďom, že viete, dobre, kto je z vás prvý bez hriechu, nech vezme kameň a nech hodí do tejto ženy. A potom sa zohol a písal prstom do piesku. A tam je napísané, že počnúc od tých najpoprednejších začali odchádzať preč. Ani jeden kameň nevyletel. Lebo každý si uvedomoval, že je hriešný. Ježiš usvedčil každého, kto tam bol, že je hriešný. A keď zdvihol zrak, pozrel na tú ženu, hovorí: žena, a kde sú tí tvoji sudcovia? Kde sú? Oni odišli preč. A Ježiš povedal: choď, ani ja ťa nesúdim. Odpúšťajú sa ti tvoje hriechy. Choď, nehreš viac. A toto je úžasná správa. Toto by mal byť hlavný odkaz. Treba z týchto sviatkov. To by mal byť hlavný, a to je hlavný odkaz. Že Syn Boží sa zjavil na to, aby zmaril diablové skutky. V mojom, v tvojom živote. Na to sa zjavil Syn Boží, aby zahladil, ako sme videli tú kvapku krvi, aby zahladil touto krvou hriech. Lebo jeho krv bola čistá a jeho krvi sa nikdy hriech nedotkol. V jeho živote nebolo hriechu.
nikdy neklesol, nikdy nepadol. A on mal tú moc. Jeho krv bola čistá, svätá. A on šiel na ten kríž, ako sme videli. A na tom kríži sa udiala jedna výmena. A tam si to s nami vymenil. Tam jeho čistota a jeho svetosť prechádza na človeka a naše hriechy prechádzajú na ňo. Je to úžasná pieseň, ktorú sme spievali a tam bolo, keď nebo plakalo, slnko sa zatmelo a ozaj tak je opisované ukrižovanie Ježiša Krista, že tma nastala po celej zemi. Zem sa triasla, skaly sa pukali, o tom je táto pieseň, to hovorí evanjelium. A udialo sa to, že všetky hriechy každého jedného z nás, všetky hriechy celého sveta prišli na tohto baranka Božieho. Prišli na syna Božieho. Všetky hriechy na ňom spočinuli. A on povedal, Otče, prečo si ma opustil? A my vieme, prečo ho Otec opustil. Lebo naše hriechy boli na ňom. Moje a tvoje hriechy spočinuli na Ježišovi Kristovi, svetom, čistom barankovi Božom. A potom povedal, je dokonané. Zostúpil do podsvetia, aj tam išiel za nás, aby my sme tam raz nemuseli ísť. Zaplatil dokonale. Bože slovo hovorí, že jedinou obeťou raz a navždy očistil a zdokonalil tých, ktorí sa nechajú posvetiť. A je to záver, ešte budeme hrať jednu pieseň, ale ja by som vám chcel toto zo srdca popriať. Veľmi sa teším, že ste prijali pozvanie na tento koncert, že ste tu toľky. Naozaj mám z toho veľkú radosť. Ale vy ste prijali pozvanie. Vy ste počuli, alebo videli, alebo niekto vám povedal a dostali ste pozvanie, že dnes tu je táto udalosť a dnes môžete prísť. A prišli ste a ste našimi hostiami. A my sme za to veľmi vďační. Ale takisto Ježiš hovorí v zjavení Jána, tam je napísané, že ja klopem na dvere a ktokoľvek mi otvorí srdce, ja prídem a budem hosťom môjho. A toto je vrchol, toto je záver tohto programu. Najväčší odkaz, že ty môžeš hosťom v tvojom živote, hosťom v tvojom dome môže byť tento Ježiš, nie tento nakreslený, ale Ježiš, ktorý vstal z hrobu a je živý, ktorý zaplatil za naše hriechy a svojou krvou nás očistil, tento Ježiš môže byť hosťom v tvojom srdci, tento Ježiš môže byť hosťom v tvojom dome, tento Ježiš môže byť hosťom v tvojom tele, tento Ježiš môže bývať s tebou na veky. A o tom bola táto pieseň. Chcel som kratšie, ale nedá sa to kratšie. Dokonca Biblia hovorí, že ani slovami sa to nedá vystihnúť, že akú lásku nám dal Boh. Tak veľmi nás Boh miloval. Tak veľmi ťa Boh miloval, že dal svojho syna Ježiša Krista na kríž. Aby ty a ja sme mali večný život. A on šiel dobrovoľne. Preto ľudia mu hovorili, zostup z kríža, ak si syn Boží. A on bol syn Boží a mohol. Ale on nezostúpil, lebo myslel na mňa a na teba. A teraz, tak ako ste prijali naše pozvanie, ja vám zo srdca prajem, aby ste aj vy vydali hlas zo svojho srdca a svojimi ústami pozvali tohto Ježiša do svojho srdca. Prídeš domov, alebo hocikedy, alebo aj teraz, počas ďalšej piesne, kľudne povedz Ježišovi, Ježiš, ja verím, že si živý, nasťahuj sa do mňa, nasťahuj sa do môjho srdca. A on príde. Ja som to skúsil, všetci, ktorí tu vystupovali, to skúsili, je to tak. Je to tak? Naozaj, pozvi ho a bude hosťom v tvojom dome, v tvojom srdci. Tebe tmy vo svetle tiež máme žiť my a tvoja krv očisťuje
od všetkých vín zachraňuje. Skropený krvou,
očistený. Zachránený, očistený. Ďakujeme vám veľmi pekne, ale všetka chvála, všetka sláva a čest patrí Bohu. A ja vám chcem takto na záver popriať niečo dobré a prajem vám to, čo sme spievali. Aby skrze obeť Pána Ježiša Krista, skrze svoje pozvanie, ktorým ho pozvete do svojho srdca, ste boli zachránení, očistení, vykúpení aj uzdravení. Lebo to všetko a ešte oveľa, oveľa viac pre nás vydobil Ježiš na kríži. Takže toto vám prajem a ďakujem vám za to, že ste tu boli s nami, že ste boli našimi hostiami. A toto je záver.